čaute ľudia, vítajte u toho nového videa. Takže dneska budem si vyberať a potom budem následne fightiť v tamtej aréne. OK. No hovor. 1 až do 3. Čo ja viem, dáme... Dobre. 3. Ty zastal mi číta, ty porvá. Ja si robím, kámo. Ja som len lucky, chápeš? OK. Ideme aj do 3. Dajme tomu, že 3. Dobre. Ideme do 3. Dáme tomu, že 2. 1 do 3. Dajme tomu, že 2. 1 do 3. Čo? Oh shit. Dáme 3. 1 do 3. Dáme 2. Ach jo. 1 do 3. 1. 1 do 3. Nič. Tak dajme 3. OK. Dobre. Tak čo mám zavetiť, Bobo? Náš zbor. Ty vole. Nice. Dobre. Za helmu. Dobre. To není až také zlé. Za chestplate máš diamant. Dobre, to je dobré. A za legíny, nebo čo je to? Ty máš. Klasické na ochranu péra. A teraz za boty. Jo! Nedrejte, aspoň sa mi nebudú zapíchávať kamienky do rytíta. Takže speciálny item. Toto. Čo je to? Dobrý. Toto nie sú dialosti! A budeš bojovať proti Magma Cube. A koľko ich je? Pomoc! Ja to vydávam! Bobo vybere veci a následne bude bojovať. Takže Bobo, 1, 2 alebo 3? 2. 2. OK, 1, 2 alebo 3? 3. OK. 1, 2 alebo 3? 2. 1, 2 alebo 3? 1. 1, 2 alebo 3? 3. Veľmi zlé. Je tvoj špeciálny item. 1, 2 alebo 3? 2. To je dobré. Mob, proti ktorému budeš fightiť. 1, 2 alebo 3? 1. Zlé. OK, a počet. 1, 2 alebo 3? 3. Tak, OK. Takže, tvoj meč je netheriteový. Tvoja helma je kožená. OK, lepšie ako nič. Tvoje krúžkové brnenie je... To je brnenie takéto. OK. Tvoje nohavice sú pevné, aby ti ochránili tvoje gule. A takisto ako helma, takisto máš aj toto. Takže tvoj špeciálny item sú jablká. OK. A budeš bojovať proti 150 golemom. Oh, ma zvedieť.